Dobrý deň, dovolte mi privítať vás na dnešnom webinári, ktorý bude venovaný prehľadu funkcií a noviniek od Inventoru, a to od verzie 2011 až po súčasnú verziu 2015, a budeme sa konkrétne venovať novinkám a funkciám pre prácu s veľkými zostavami. Tá dnešná agenda bude obsahovať teda novinky v verzii 2011 až 2015 pre prácu s veľkými zostavami, a konkrétne sa pozrieme na Inventor 2011, 12, 14 a 15, keďže vo verzii 2013 nejaké zmeny týkajúce sa práce s veľkými zostavami neboli. Takisto si počas tohto dnešného nášho webinára spravíme nejaké ukážky, bude ich malinko menej, pretože predsa len tá práca s veľkými zostavami je veľmi individuálna, tak skôr sa budeme venovať v tých ukážkach na to, kde jednotlivú tú funkcionalitu nájdeme a ako ju zapneme, vypneme, prípadne ako si ju nastavíme. Poďme na to a prejdime rovno na ten Inventor 2011. Čo nám pribudlo v rámci veľkých zostav v tejto verzii? No, pribudli nám možnosti tvorby obalov zostav. Tie možnosti boli rozšírené tak, aby skrátili dobu vytvárania samotného toho obalu alebo toho zjednodušenia, a podporovali takisto nejaké pracovné postupy pre veľké zostavy. Od tejto verzie je možné vytvárať viacnásobné súčasti obalu, a takisto pri vytváraní pevných súčastí obalu je badateľný lepší výkon samotného toho inventoru. Toľko v 2011. Poďme ďalej na 2012. V 2012 bolo predstavené podstatné vylepšenie štartu samotného inventoru, kde sa načíta až dvakrát rýchlejšie alebo naštartuje, a takisto nás okamžite privíta úvodná obrazovka. Ja ešte sa trošku vrátim a celkovo si povedzme, ako môžeme rozdeliť tie novinky pre prácu s veľkými zostavami. No, môžeme ich rozdeliť do takých kategórií, kde prvou z kategórií, nazvime ju, sú nejaké hardwareové vylepšenia. Samotný ten inventor je rýchlejší alebo podporuje niektoré funkcie hardwareové, ktoré nám pomáhajú, aby sa samotné zostavy rýchlejšie či už načítali, rýchlejšie sa s nimi pracovalo, prípadne tá práca s nimi bola lepšia, tá grafika bola kvalitnejšia a podobne. Takže toto by bola prvá časť. Druhou časťou alebo druhou skupinou tých noviniek sú samotné nové funkcie pre prácu s veľkými zostavami. To znamená, samotný ten inventor obsahuje množstvo nových funkcií, ktoré nám vylepšujú prácu s veľkými zostavami. A treťou takou poslednou oblasťou by bolo samotná alebo nejaké postupy, ako vôbec s tými veľkými zostavami pracovať. Tým, že tam pribudli aj nové funkcie, aj ten hardware sa vylepšil, tak je množstvo nových postupov, ako môžeme v inventore s veľkými zostavami pracovať. Tak, vrátim sa späť k tej 2012, kde v zhrnutie pribudol nám podstatne rýchlejší štart samotného inventoru a takisto rýchle načítanie viac menej okamžité úvodnej obrazovky. Ďalšou novinkou v 2012 je práca s vykreslenými pohľadmi. Opäť bol ten inventor vylepšený na to, že až 10 krát rýchlejšie viem generovať výkresovú dokumentáciu, jednotlivé tie pohľady, prípadne rezy a podobne, a takisto inventor podporuje viac jadier alebo pracuje s viac jadrami pri viac jadrových procesoroch. Toľko k 2012. Poďme ďalej na tie podľa mňa najpodstatnejšie zmeny, a tie pribudli hlavne vo verzii 2014 a následne boli vylepšené v poslednej 2015 verzii. Prvou takou veľkou zmenou v inventore je úplne nová funkcia tzv. Rýchleho režimu, Express Mode. Táto nám pribudla teda v 2014 a samotný ten Express Mode si viem nastaviť v možnostiach aplikácie. Čo vôbec ale ten Express Mode je? Je to nejaký režim,
kde grafika sa nám ukladá priamo v zostave. Je to nejaká zjednodušená grafika, tým pádom tá zostava sa mi podstatne rýchlejšie načíta, podstatne rýchlejšie sa s ňou následne dá aj otáčať a ďalej manipulovať. Samotný ten rýchly režim predtým, aby som ho mohla používať, musím ale povoliť. Ako som už povedala, toto sa robí v možnostiach aplikácie, kde povolím samotný rýchly režim, prípadne automaticky nastavím, od akého množstva súčastí sa má ten rýchly režim používať. Takže nielen, že ho povolím, že teda tá grafika sa uloží do zostavy, ale zároveň zadefinujem, ako sa mi ten súbor má otvárať. Či sa má otvárať v rýchlom režime, prípadne nie. Poďme sa pozrieť do inventoru, ako to tu nájdem rovno. Takže prepnem sa, dajme tomu, mám tu na nejakú zostavu. Alebo ukážeme si najskôr tie možnosti aplikácie, kde priamo v tých možnostiach aplikácie na karte zostava mám možnosť nastavenia expresného režimu, či už ho povoliť alebo zakázať. A takisto môžem nastaviť, že každá zostava, ktorá má viac ako v mojom prípade 500 odkazovaných súborov, sa bude automaticky otvárať v tom expresnom režime. Takže nastavenie nájdem na karte možnosti aplikácie zostava. Samozrejme, treba sa s tým pohrať, vyskúšať, kedy to je výhodné a kedy už je výhodnejšie otvoriť tú zostavu načítanú plne. Poďme ďalej do prezentácie. Takže samozrejme, keď som v prostredí zostavy, viem si prepnúť či už načítanie expresné alebo načítanie úplné. Pribudli mi tam teda nejaké ikonky, kde si viem medzi tým expresným a úplným načítaním prepínať. Takisto, aj keď defaultne si nastavím nastavenia v možnostiach aplikácie, tak aj pri samotnom otváraní viem si toto zmeniť, viem si povedať, že daná zostava sa mi má otvoriť v expresnom režime napriek tomu, že má napríklad menej ako tých 500 odkazovaných súčastí. Pozor na to, že pri otváraní v expresnom režime nie je možné prepínať reprezentácie. Vždycky sa mi otvorí tá naposledy aktívna reprezentácia a takisto polohová reprezentácia úrovne detailu je nastavená na hlavnú. Áno? Takže pozor, takéto menšie obmedzenie expresného módu. A pozrime sa na to, ako teda ja si samotnú tú zostavu v tom rýchlom režime otvorím. Keď sa prepnem do inventoru, vyberiem si možnosti otvoriť. Dám sa tu na. A keď sa pozriem do možností, tak tu mám defaultne otvoriť v rýchlom režime, pretože táto moja zostava má viac ako 500 odkazovaných súčastí. Takže ja to potvrdím, mohla by som tam aj zmeniť a načítať ju úplne, ale teraz to tak nechcem a otvorím si tú zostavičku. Takže mám tu možnosť načítania úplného, kedy sa mi to preráta, všetky tie komponenty sa mi načítajú úplne. Prípadne viem potom prejsť naspäť na expresné načítanie. Samozrejme to úplné načítanie v závislosti od veľkosti tej veľkej zostavy bude trvať nejaký čas. Pri tom expresnom načítaní sa samotná zostava sa mi zatvorí a opätovne otvorí a načíta sa expresne na novo. Jo, takže takéto sú postupy pri otváraní či už expresnom alebo úplnom načítaní. Pozor na to ešte raz, neviem meniť polohovú reprezentáciu ani úroveň detailu v expresnom režime a takisto
tá reprezentácia zobrazenia je nastavená na poslednú aktívnu reprezentáciu. Čo nám to prináša? V priemere 5 až 10 krát rýchlejšie načítanie zostavy a takisto až 3 krát rýchlejšie otáčanie zostavou. Pozor na to, že pre dostupnosť rýchleho režimu alebo express módu musia byť dáta migrované, a to teda do verzie 2014, prípadne 2015 podľa toho, ktorú používame. Pokiaľ tie dáta sú v staršej verzii, tak ten expresný režim na nich neviem zapnúť. Mám tu také krátke videjko pre porovnanie, ako mi to vie zrýchliť samotné otvorenie zostavy, kde v tejto časti vidím štandardne otváranú zostavu a v tej časti pravej otváranú zostavu v expresnom režime. Kde tu už po nejakých cca pol minútke sa mi tá zostava načíta, pri tom načítaní plnom to trvá podstatne dlhšie. Je to závislé od veľkosti samotnej zostavy, ale aj od toho, koľko dát je teda zmigrovaných a je na nich povolený expresný režim. Pozor, pre tie zostavy samotné musím ten expresný režim povoliť, aby sa mi načítali aj v tej najvyššej zostave práve expresne. Takže oproti tá úspora je v tých veľkých zostavách enormná. Tu náš štandardná načítacia doba cca 4 minúty, kdežto v tom express móde cca pol minúty. Pozor však, tým, že tá grafika v expresnom režime, v rýchlom režime je ukladaná priamo v zostave, nejaká zjednodušená, tým pádom aj samotná tá zostava je podstatne väčšia. Keď si porovnáme na prvom grafe, vidím nejaký čas načítania, kde červeným je znázornené načítanie zostavy, kde všetky súbory boli migrované. Žltým je načítanie zostavy, kde migrované boli len najvrchnejšie podzostavy. A zeleným je teda znázornený čas načítania vo verzii 2013 danej nejakej zostavy. Tak vidíme, že ten rozdiel je tam veľmi veľký. Pozor na to, rozdiel je aj vo veľkosti, kdežto zostava v plnom režime, nazvem to tak, má veľkosť nejakých 255 kB, tak tá 2014-ková v expresnom má tú veľkosť niekoľkonásobne väčšiu. Takže pozor na to, že zrýchluje mi to prácu, ale zároveň je tam tá vec, že zostava je väčšia. Je to spôsobené tým, že grafika danej zostavy sa mi ukladá priamo do nej a nie je odkazovaná na niektoré v podstate samotné podzostavy alebo diely. Rýchly režim má aj nejaké obmedzenia. Tu nás sú zhrnuté tie obmedzenia, ktoré sú vo verzii 2014, pretože sa bavíme o 2014. Potom niektoré z nich vo verzii 2015 boli odstránené a ja som ich označila hviezdičkou, takže to, čo máme s hviezdičkou pre verziu 2015 už neplatí. Takže aké tie obmedzenia sú? Prvým obmedzením je nedostupný príkaz zostaviť. Pozor, platil ho na 2014, keď sa pozriem do toho inventoru, tak to zostavenie tu mám dostupné. Napriek tomu, že som v expresnom režime, môžem tu teda skladať tie komponenty a podobne. Takisto pozor na to, že sú nedostupné asociatívne pohľady v expresnom móde a takisto je nedostupná úroveň alebo reprezentácia úrovne detailov. Keď sa tu pozriem, budem si chcieť vytvoriť nejakú novú reprezentáciu úrovne detailu, tak to nemám k dispozícii. Musela by som ju načítať plne a až následne vytvoriť nejakú úroveň detailov. Takže pozor na toto. Takisto tým, že tá grafika je zjednodušená, nie sú dostupné nejaké realistické pohľady a je obmedzená editácia takejto zostavy. Nie sú prístupné pre zostavu načítanú v rýchlom režime prvky design akcelerátorov, takisto prvky zostavy
Pre 2014 nie je prístupný ani tvorba obalu, prípadne tvorba prezentácií, translátory a tvorba pracovných prvkov. Takže neviem tvoriť ani nejaké pomocné roviny, pomocné vody. Pozor na to, v 2015 tieto už tvoriť viem. Inak je tá funkcionalita v princípe rovnaká ako pre plne načítanú zostavu. Pozor na to, že pokiaľ ja mám zostavu v expresnom móde, tak niektorá tá geometria je zjednodušená. Zároveň tie súbory sú podstatne väčšie, tie zostavičky, a takisto ukladanie zostavy so zapnutým rýchlym režimom je pomalšie, kdežto to cca 4-krát pomalšie ako štandardné. Preto je doporučené v podstate ukladať tie zostavy následne bez rýchleho režimu. Ako takýto rýchly režim odoberiem, zatvorím všetky súbory v inventore, vypnem v možnostiach aplikácie zostavu, nie zostavu, ale vypnem rýchly režim alebo nastavenie rýchleho režimu v možnostiach aplikácie a následne zostavu otvorím a uložím ju. Pokiaľ mám veľa starých súborov a chcem ich zmigrovať do novej verzie a zároveň chcem povoliť na nich expresný režim, môžem to robiť aj pomocou plánovača úloh. Nemusím to všetko robiť manuálne, povolovať to tam, ale spravím to pomocou plánovača úloh. Mám tu na ten plánovač úloh spustený, takže vytvorím si novú úlohu migrácie súborov, pridám si nejaký súbor, dajme tomu túto zložku, a v možnostiach mám možnosť nastaviť v expresnom režime zahrnúť grafiku zostavy. Jo, a takto sa mi v podstate zmigruje do expresného režimu daná zostava alebo daná úloha v plánovači úloh. Čo nové v 2014 okrem teda expresného režimu, rýchleho režimu, je podpora viac jadier. Pokiaľ pracujem s tým inventorom, tak hardwareovo už podporuje pri práci viacero jadier a tie jadra sú využívané viac menej rovnomerne. Takže ja pokiaľ mám nejaký štvorjadrový procesor, tak pri práci s inventorom sa mi využíva nielen jedno jadro, ako tomu bolo dovtedy, ale využíva sa mi tých jadier viacero podľa toho, koľko ich je k dispozícii. Takisto viem nastaviť v inventore obnovovaciu frekvenciu. Pozrime sa na to, kde to nájdem a čo to vôbec je. Opäť nástroje, možnosti aplikácie a mám tu možnosť zobraziť a tu mám práve nejaký čas prechodu a minimálna frekvencia obnovenia. Čo to vôbec je? Ten čas prechodu v podstate určuje mi nejaký čas ktorý mi definuje nejaký prechod medzi jednotlivými pohybmi, takže napríklad pri otáčaní tie jednotlivé kroky sú cca 3 sekundové maximálne alebo nejaké minimálne. Opäť treba sa s tými nastaveniami pohrať, zistiť, čo najviac vyhovuje ešte každému konštruktérovi, čo sa týka kvality zobrazenia aj rýchlosti nejakého prepisovania a toto používať. Ďalšou možnosťou je teda nejaká frekvencia obnovenia, to znamená, koľko krát sa mi daný obrazok obnovuje za sekundu. Môžeme ju nastaviť od 0 až po 20. Takisto je dôležité potom nastaviť si nejakú kvalitu zobrazenia, keďže napríklad pri otáčaní, pri nejakom hladkom zobrazení budem mať hrany zobrazenie veľmi v podstate hladké, pri nejakom hrubom už to môže malinko sekať, ale zase podstatne to môže, alebo nie sekať, ale mať to horšie zobrazenie, ale zase podstatne to môže byť rýchlejšia celá tá práca so zostavou. Takže treba si vyskúšať tieto nastavenia a s nimi sa pohrať, či už s frekvenciou obnovovania monitoru, prípadne s časom prechodu, ako aj s kvalitou zobrazenia.
celkom dôležitá ďalšia vec, ktorá nám pribudla práve v inventore 2014. Tu mám opäť nejaký graf, nebudem ho nejako extra dlho spomínať, ale v princípe vidím tu práve nejaké porovnanie grafického výkonu v závislosti od obnovovacej frekvencie, či už vo verzii 2013 alebo 2014. Vidno, že ten výkon je podstatne vyšší pre tú verziu 2014. Čo nám ďalšie pribudlo v 2014, je to zjednodušovanie zostav. Ako som vravila, sú nejaké nové postupy, ako vôbec s veľkými zostavami pracovať, a jedným z tých postupov je aj zjednodušovanie vo veľkých zostavách. Pomocou zjednodušovania môžeme pripravovať dáta nielen na export v jednoduchšej podobe, ako je tu napísané, ale môžeme tie dáta samozrejme aj používať do nejakých ďalších podzostáv alebo zostáv, a takéto zjednodušené zostavy častokrát stačia, ale je to individuálne. Vždycky prípad od prípadu toto riešime, ako zjednodušovať a čo používať. Čo nové v rámci toho zjednodušovania je, novinkou je vypínanie komponentov, vytvára nám nové pohľadové reprezentácie alebo tvorba obálok. Nepotrebujem mať nejaký takýto špeciálny tvar do nejakého projekčného zostavy, stačí mi nejaký tvar s obálkami, prípadne s nejakými konektormi. Tak viem si takto v inventore jednoducho vytvoriť či už obálku, ale aj zjednodušiť komponenty, kde nepotrebujem napríklad mať viditeľné nejaké príruby, alebo niektoré otvory nie sú pre mňa potrebné, preto si tú časť alebo tú zostavu upravím tak, ako je to nevyhnutné, kde opäť takto zjednodušená zostava má výrazne menšiu veľkosť, je výrazne menej náročná na nejaký hardware a podstatne lepšie sa s takouto zostavou ďalej pracuje. To zjednodušenie nájdem na karte zjednodušiť, či už v prostredí zostavy, alebo aj v prostredí 3D modelu pri súčasti. Takže mám tu možnosť buď zahrnúť komponenty, musím si však naplno načítať, prípadne definovať obálku, prípadne vytvoriť zjednodušenú súčasť. Chvíľočku to zasa potrvá, kým sa mi tá zostavička načíta úplne. Tak vás poprosím o strpenie. A pozrieme sa na to, čo všetko sa v tom zjednodušovaní dá robiť a s čím nám to vie pomôcť. Takže prvou možnosťou je teda na tej karte zjednodušiť, možnosť zahrnúť komponenty, kde vyberiem si, čo všetko pre mňa je dôležité a čo nie. Dajme to, nepotrebujem, vyberiem si iba tie komponenty, ktoré sú dôležité, to, čo nie je dôležité, nevyberiem, zjednoduším. Ďalšou možnosťou je definovanie obálky, kde si vytvorím len nejaký taký obal z danej súčasti, prípadne vytvorím zjednodušenú súčasť, kde tá súčasť opäť môže byť ako jednoobjem, alebo viacobjemové teleso, alebo zošité teleso. Takže toto sú nejaké nové možnosti zjednodušovania, čo je fajn. Ja to zjednodušovanie viem využívať aj pri reprezentácii úrovne detailu. Takže vyberiem si novú náhradu a vyberiem si, či chcem obal, alebo nejaké súčasti, alebo odvodenú zostavu. Takže toľko noviniek v rámci zjednodušovania v 2014. Ďalšou veľkou novinkou 2014 sú rastrové pohľady. V výkrese mám možnosť prepínať sa medzi
tzv. Precise view, teda nejakým presným pohľadom a rastrovým pohľadom. Tie rastrové pohľady v podstate, už ako hovorí názov, sú definované ako raster a nie je dobre ich používať pre finálne výkresy. Je to z toho dôvodu, že sú tam nejaké obmedzenia práve pri exporte, či už do nejakých formátov DVG, DVF, prípadne iných, alebo pri tlači. Také doporučený postup práce workflows je, otvorím si výkres, konvertujem jednotlivé pohľady na rastrové, otvorím zostavu, upravujem či už zostavu alebo daný výkres a následne skonvertujem výkres pri konci práce na presný a uložím ho. Takže toto je doporučené workflow, poďme sa na tie rastrové pohľady pozrieť. Otvorím si u seba teda nejaký výkres, dajme tomu tento. A pozrime sa, čo to teda tie rastrové pohľady sú, ako ich rozoznám. Mám tu na tomto výkrese 3 pohľady. Kde niektoré má v takých zelených rámikoch, niektoré nie, takisto v tom strome vyzerá to trošku inak, niektoré sú preškrtnuté, niektoré nie. Práve ten zelený rámik mi označuje, že daný pohľad je v podstate ako rastrový. Vidíte, že ono to chvíľočku trvá, on sa správa ako raster, takže prizumujem, prekreslí sa, takže tá práca je trošku iná s tým, oproti tomu presnému pohľadu. Zároveň je to opäť podstatne rýchlejšie. Tá funkcionalita je tu ako pri normálnych pohľadoch, takže môžem tu tvoriť či už nejaké koty alebo podobné iné veci. Dajme tomu takto. Môžem tu tvoriť rezy, nejaké poznámky a tak ďalej. Keď si výkres upravím, zmením si ten pohľad na presný a uložím celý výkres ako presný. Ako si to zmením? Cez práve tlačítko myši. Mám tu možnosť previesť pohľad na presný. Daný pohľad sa mi prevedie, takisto mi zmizne ikonka toho preškrtnutia a pohľad mám ako presný. Opäť pri začatí práce s takouto väčšou zostavou a s jej výkresmi prevediem si pohľad na rastrový. Pracujem, pred koncom zmením, uložím, vytlačím, prípadne vyexportujem do PDF, DXF, do čoho potrebujem. Toľko to rastrové pohľady z 2014. Poďme ďalej a pozrime sa, čo pribudlo v 2015. V 2015 už spomínaný expresný režim bol vylepšený. A tie vylepšenia sú následujúce. Súčasti a pozostavy môžem upravovať v mieste, takže nemusím to nanovo otvárať, upravovať, ale viem ich priamo v zostave otvorenej v expresnom móde upravovať. Mám novodostupné príkazy, a to vytvoriť komponentu v mieste, prípadne vytvoriť, upraviť pracovné prvky, kopírovať, zrkadliť komponenty, nejaké pohľady rezu, zostavenia, prípadne pole. Takže pre tú moju zostavu načítanú plne mám k dispozícii všetky možné príkazy zostavy, kdežto keď ju ja takto zatvorím, a otvorím si ju v expresnom režime, tak niektoré tie funkcie nie sú dostupné. Mám tu to. Potvrdím, ona sa mi otvorí veľmi rýchlo. S
tým, že viem tu umiestňovať komponenty, viem tu vytvárať komponenty, posúvať, viem tu pracovať s väzbami, so zostavením, viem tu tvoriť polia, komponent zrkadliť, viem tu definovať nejakým spôsobom obal. Pozor, nemám prístupnú funkcionalitu design akcelerátoru, takisto z nejakých prvkov zostavy mám k dispozícii pracovné konštrukčné prvky, nie je k dispozícii tvorba náčrtov, vysunutie, prípadne ďalšie 3D prvky. A celkovo teda niektorá funkcionalita nie je dostupná. Takže v 2015 došlo k vylepšeniu expresného režimu. Pribudli nám nejaké nové dostupné príkazy. Takisto sa nám trošku zmenilo zjednodušovanie, a to tým, že nie je možné nájsť príkazy už len iba na karte zostavenie, ale aj na karte 3D model, takže zjednodušovanie je dostupné z viacerých miest modely. Čo nám ďalšie pribudlo, je rýchle otváranie súborov výkresov. To znamená, že ten výkres, tak ako bol naposledy, sa mi kvázi ako fotka otvorí. Nerobia sa tam žiadne aktualizácie, nič. A viem tak v takomto výkrese v podstate pracovať s ním ako s nejakou fotkou. Pozrime sa opäť na to, ako to vyzerá. Ja si zatvorím tento výkres, zmeny do ňoho nejdem ukladať a vyberiem si možnosť opäť ho otvoriť a pri otváraní možnosť rýchlo otvoriť, preskočiť všetko OK, otvorím a on ma upozorní, že pozor, chcem to rýchlo otvárať. Sú tam nejaké obmedzenia. Vidím to, že to mám rýchlo otvorené, teda len ako nejaký pohľad pomocou alebo v strome s tým, že tu mám nejaké otázniky, nejaký blesk. Čo je dôležité, pokiaľ mám výkres uložený s pohľadom precise, teda presným, tak tu viem napríklad kódovať v takomto výkrese. Pokiaľ mám výkres uložený ako rástrový, tým, že to je ako fotka nejako uložené, tak neviem v takomto niečom, v nejakom pohľade vytvoriť ani tú kótu. Viem tu maximálne dávať nejaké poznámky pre takýto rástrový pohľad. Hej. Takže rýchle otvorenie, otvorí mi to v podstate ako nejakú fotku, bez toho, aby sa niekde načítavali samotné diely, prípadne podzostavy, zostavy. Pozor na to, pokiaľ rýchle otvorím výkres, ktorý je uložený s rastrovými pohľadmi, tak v týchto viac menej žiadne úpravy nespravím. Pokiaľ otvorím rýchle výkres s presnými pohľadmi, viem do nich napríklad kódovať alebo robiť nejaké ďalšie detailnejšie poznámky. Toľko rýchle otvorenie. No a toľko aj bude všetko v princípe k dnešnému webináru. Prejdime si ešte raz tie samotné novinky od verzie 2011 až po verziu 2015, kde novou vecou je zjednodušovanie v inventore, je trošku inak poňaté, sú tam nejaké nové postupy a možnosti zjednodušovania. Ďalšou novinkou je, že samotný inventor je podstatne rýchlejší a rýchlejšie sa nám nielen spúšťa, ale aj otvára, zostaví a výkresy a rýchlejšie pracuje. Novinkou je takisto už od verzie 2012 zvýšená rýchlosť tvorby výkresových detailov a pohľadov.
samotný inventor nám podporuje viacjadrové procesory, alebo teda prácu s viacerými jadrami. Máme úplne novú funkcionalitu rýchleho režimu, express módu, máme úplne nové rastrové pohľady a úplne novú možnosť rýchleho otvárania výkresov. Toto sú všetky tie najdôležitejšie novinky 2011 až 2015. Ja by som vás ešte chcela upozorniť, že dneska ten webinár bol poňatý viac menej tak teoreticky, až tak veľmi sme si tu neukazovali nejakú praktickú prácu s veľkými zostavami, a to najmä z jedného dôležitého dôvodu. Tie veľké zostavy, zostava od zostavy sú veľmi individuálne a pre každý je vhodný nejaký iný postup práce, kde pri jednom je vhodné používať napríklad zjednodušovanie pri ďalšej zostave. To zjednodušovanie z nejakých dôvodov nepripadá do úvahy, nemôžem tam tvoriť nejaké náhrady. Vždycky treba sa pozrieť na to individuálne v závislosti na tom, čo od danej zostavy požadujem, aká má byť presnosť, ako vôbec s ňou mám pracovať, a preto aj my zákazníkom, ktoré odporúčame, pokiaľ prichádzajú do kontaktu s veľkými zostavami, tak nielen individuálne školenia práce s veľkými zostavami, teda čo, ako vôbec načítať tú zostavu, ako k nej pristupovať, čo s tým robiť, ale dať si vypracovať aj metodiky práce. To znamená pre konkrétneho zákazníka, konkrétny typ zostavy, dajme tomu, neviem, nejaké dopravníky, prípadne nejaké obrábacie stroje a podobne. Vieme vypracovať metodiku, ako s danou zostavou pracovať, aby to bolo efektívne a zároveň aby to spĺňalo všetko, čo od danej zostavy používame, ako tvoriť výkresy a ako ich ukladať. V podstate tieto metodiky sú vypracované veľmi, veľmi individuálne, cieľene pre daného zákazníka. Preto aj dnes sme pobrali ten webinár viac menej tak všeobecne, predstavili sme si tie novinky, pretože je veľmi ťažké nájsť nejaké univerzálne pravidlo, ktorým sa riadiť pri práci s veľkými zostavami. Toľko z mojej strany. Pokiaľ máte nejaké otázky, tak vás poprosím, skúsme teraz. Budú neskôr, chcem vás ešte upozorniť na naše pripravované akcie, ktorými sú webináre. Tie webináre robíme cca v dvojtýždňových intervaloch a viac informácií, ako aj možnosti prihlásiť sa, získate na našich webových stránkach www.ketstudio.cz, www.ketstudio.sk. Takisto, pokiaľ by ste mali nejaké ďalšie otázky, nielen k veľkým zostavám, ale celkovo k autodeskovým produktom, prípadne k metodikám, postupom, môžete nás kontaktovať. Veľmi radi vám zodpovieme, nielen dnes, ale kedykoľvek. Ešte raz vám ďakujem za pozornosť. Chcem vám zaželať pekný zbytok dnešného piatkového popoludnia, ako aj pekný nastávajúci víkend, a teším sa do počutia pri ďalšom webinári.